Počas dvojročnej činnosti Aquapark Petroland mal svoje vzostupy a pády. Predsa sa vedeniu podarilo nájsť tú najlepšiu stratégiu pre úspešnú prácu. Tohtoročná tretia sezóna sa líši viacerými novinkami, ktoré určite prilákajú veľký počet návštevníkov. Tohto roku plánujeme otvoriť Adrenalin Park v rámci Aquaparku. To bude niekde v sezóne otvorené, ale samozrejme plánuje sa budovať aj ďalej. Čiže možno už budúceho roku môžeme rozmýšľať o tej krytej časti. To znamená, že vlastne budeme môcť robiť počas celého roku, nie iba niekoľko mesiacov. Najdôležitejšou atrakciou každého akvaparku sú tobogány, ktoré ani v Petrolande nechýbajú. Najdlhší tobogán v Srbsku, Black Hole, dlhý je 120 metrov a najrýchlejší kamikáza určite poskytne veľké vzrušenie každému návštevníkovi. Sú tu i tobogány prispôsobené pre nie tak odvážnych návštevníkov, tiež tobogány pre najmladších. Nakoľko nie ste milovníkom veľkého vzrušenia, je tu pre vás bazén s vlnami, kruhový bazén Divoká rieka, ktorej voda cirkuluje do kruhu a dáva pocit pomalého raftingu, relaxačný bazén a bazén pre najmladších nazvaný Raj pre deti. Jedna od novina će svakako biti i neka noćna kupanja, znači po završetku redovnog trajanja, redovnog radnog vremena akvaparka koji posle 20 časova planiramo da probamo malo i sa noćnim kupanjem, znači od 20 do 22, 23 časa, u zavisnosti opet od interesovanja samih posetilaca, gde bi opet bili prisutni neki DJ-vi, znači neku animaciju napravili za mlade. Hlavnou úlohou manažmentu Petrolande je rozvíjať kompleks, takže hojnosť návštev je na prvom mieste. Jedným z riešení je samozrejme nižšia cena lístkov, ktorú v bežnom roku znížili o 30%. Počas letnej sezóny 2014 celodenný lístok pre dospelých vynáša 900 dinárov, cez víkend 1000. A pre občanov obce Bašský Petrovec aj tomto roku budú platiť osobitné zľavy. Aktuálny ceník predsa ponúka viaceré výhody aj pre všetkých ostatných návštevníkov. Každá streda je super streda a cena lístku je 500 dinárov. Deti, ktorých výška nepresahuje 90 cm, vstupné majú zdarma. Pripomíname, od 28. do 31. mája prebieha akcia vstupné 500 dinárov. Aquapark nateraz navštívilo okolo 350 tisíc ľudí a v roku 2012 získal ocenenie najlepšie nové turistické zariadenie v Srbsku. Na 8 hektárov návštevníkov aj tejto letnej sezóny očakáva veľa zábavy. Na 20 tobogánoch a 6 bazénoch. Navštívte Petroland.